Konštantín Čulen, predpokladám, že by mal byť väčšine slovenskej verejnosti známy, pretože patril medzi najvýznamnejšie alebo také najznámejšie postavy slovenského novinárskeho sveta. V roku 1945 sa zaradil do druhého radu slovenských povojnových exulantov, utečencov a veľkú časť života prežil práve na severoamerickom kontinente. Bol to veľký Slovák, národovec a zástanca slovenskej štátnosti. Zastával aj funkciu poslanca slovenského parlamentu od roku 1938, na čo potom samozrejme doplatil. Konštantín Čulen sa po roku 1945 stal objektom retribučného súdnictva na Slovensku. Bol postavený pred ľudový súd v Bratislave a v roku 1948 v podstate odsúdený na trest odňatia slobody na dĺžku 30 rokov. Krátky čas pôsobil ako kultúrny atašé na Československom veľvyslanectve vo Washingtone práve v období po vyhlásení autonómie slovenskej krajiny, keď sa znovu začala reorganizovať československá zahraničná politika. Na niektoré pozície sa dostali aj slovenskí diplomati. A toto bola pre ňoho významná kapitola v živote, pretože sa mohol oboznámiť s americkým prostredím a tomu americkému prostrediu vlastne zostal verný celý život. Konštantín Čulen bol najvýznamnejším popularizátorom dejín amerických Slovákov. A toto je možno jeho taká základná črta. Tie diela, ktoré on napísal k dejinám amerických Slovákov, si dovolím tvrdiť, že dodnes zostali neprekonané. Veľmi zaujímavým aspektom z tohto jeho obdobia je aj to, že ako človek, ktorý sa venoval vo svojom výskume problematike dejín Slovákov v Amerike, tak si vytvoril Spojeným štátom dosť zidealizovaný vzťah aj k tamošiemu politickému systému, aj svojím spôsobom aj k jeho politikom. Tento postoj v roku 1945 prehodnotil na základe jeho skúseností z amerických zaisťovacích táborov, ktorých bol umiestnených v rokoch 1945 až 1946. Takže aj z tohto pohľadu Konštantín Čulen nemal problém prehodnotiť svoj postoj Spojeným štátom americkým a hodnotiť ich tak, ako ich hodnotil neskôr, že sa skrátka správajú tak, ako sa správa veľmoc, a ktorá v prvom rade pozerá na svoje vlastné záujmy. Zomrel v exíle, zanechal po sebe veľké dielo, ktoré dodnes nie je poriadne zhodnotené a dokonca väčšine našej spoločnosti neznáme, ale práve z jeho kníh vlastne vyviera taká veľká láska k domovine, k slovenskému národu a optimizmus, že raz sa veci zmenia k lepšiemu.